Máme práve teraz asi 5:30 večer. Ja som pred chvíľou došiel domov a posledné 3 dni som rozmýšľal nad tým, kam sa posunúť, aby som nestagnoval iba na jednom mieste, či už ako človek, alebo ako tvorca, alebo ako pes, mačka, kačka, hračka. Rozhodol som sa, že idem platinovať život. OK? Actually idem platinovať život, čo znamená, že idem robiť všetko na 100%, idem grindiak dielo, zdravý životný štýl, videá, robota, kamaráti, frajerka, proste všetkému sa budem venovať, úplne všetkému. Idem si vyplatinovať život dostatočne na to, aby keď budem mať 70-80 rokov a budem niekde sedieť, tak som si mohol povedať, že som si tento život užil naplno. Takže spontánne nápady, blbosti, hej, a takéto veci, to som bol vždy ja, ale nikdy som to nerobil dostatočne na to, aby som si povedal, že som ten život žil na 100%. A teraz je ten čas, kedy som si povedal, že ideme žiť život na 100%. Nevšímajte si bordel, ktorý tu mám, hej. Nie každý je perfektný, hej, a nie som ani ja perfektný. Čiže čo sa týka upratovania izby, na to sa vrhneme nejaký iný deň. Budete pritom so mnou. Chcem celú túto cestu nejakým spôsobom točiť, hej, to znamená, že budú vychádzať pravdepodobne week vlogy. Niektoré možno nebudú zaujímavé, niektoré možno budú zaujímavé, ale chcem vás ako keby sprevádzať touto mojou cestou platinovania života, hej, každú jednu trofej, ktorú naberáme alebo naberieme, tak chcem, aby bola zaznamenaná. A tak, ja sa idem dať dokopy a idem sa prejsť von trošku, zbierať tie trofeje po tom svete, lebo je ich tam dosť, OK? Takže začína platinovanie, poďme na to.